ako Argentína, lebo Argentína je teplo. A my sme prišli tu z Evy, to boli všetko bieli, my sme nerozumeli skoro nič. To see a lot of white people around me, you know, like to be the only black man in the midst of a thousand white people was crazy, but yeah, it was a different. Sme chceli ísť do mesta, yes, z Evy, neviem, okolo 9, ako Argentína, a všetko sa vrete, my sme nemali čo jesť, nič. Experiencia única. Jamais vou esquecer. Bolo super to, že som mohol zažiť takýchto chlapcov a trénerov a celé toto mužstvo a teším sa z tohto veľkého úspechu. Todos los chicos contentos, disfrutando, alegre, porque hace mucho que venimos trabajando de esta manera y queríamos. Es como un sueño chiquito que se nos cumplió y se nos hizo realidad y feliz con más un objetivo conquistado. Muito alegre, satisfeito com todos. Por mais um objetivo aqui em Trenčín. Prosvieto AS Trenčín. Super, super pocit. Very young players could get a ticket for the UEFA Cup for the club. This something very good and the feeling was great. Začala Európska liga. Tak momentálne určite tá Európska liga. Jednoznačne Európska liga. Európa. Určite? Nie. Európa. To viem, mi to bol. Európa. Sulamerika. Of course in Europe. Európsku ligu, yeah. Champions League is preferable for every football player, but at the moment we focus on the UEFA. Nie je dobré na Slovensku. Hrať Európsku ligu. Reprezentovať svoju krajinu. V Čaci, Primori. Naháňať babie a hrať Európsku ligu. Budem stavať altánok na dvore. Štadión na Sihoti. Sihoti. Na Sihoti, Trenčín. Štadión na Sihoti. Áno. Nie. Štadión na Sihoti a Nou Camp. Sú blahov. Oh. AS Trenčín. No. My best team in Europe. Trenčín. AS Trenčín. Trenčín a Rimavská sobota. AS Trenčín. Najlepší klub v Trenčíne? Trenčín. AS Trenčín. Milujem AS Trenčín. Zarobím veľa peňazí a kúpim ten klub. A výborné mužstvo s výborným realizačným tímom a má skvelý fanúšikov, ktorí nám fandili počas celej sezóny. Určite sme najlepší na Slovensku, o tom nie je pochybné.